Takto mi prišla nafukovacia posteľ na opravu. Bude tam asi jedna dierka, tak ideme sa na to pozrieť. Takže majiteľ mi takto označil dieru. Tak budeme teraz opraviť. Demontujem čerpadlo. Takto, aby sme sa dostali dovnútra. Tak som sa teraz dopracoval k tej spomínanej diere. Aj začatá priečka začala sa trhať. Tak toto vyzerá. To znamená, že toto, čo tu vidíte, musím dať dohromady. Tak, mám tu nachystané kúsok PVCčka, lepidlo a manikúrové nožničky. Teraz skúsime začať odtiaľto. Postupne to lepiť. PVCčko nám bude slúžiť na lepšie sfixovanie tohto zvaru. Netreba sa nikam rýchlo ponáhľať, aby oprava dopadla čo najlepšie. Takto. Dáme zvar dohromady. Lepidlo si takto pekne roztiahneme a zatlačíme celý zvar. Výhoda týchto intexiek je, že tieto čerpadlá, čo majú stavané, tak majú veľký otvor. Takže veľmi ľahko sa to dá opravovať z vnútornej strany, bez toho, aby som nejako si robil dieru, že by som ju vyrezával alebo dačo podobné. Takže toto je tá výhoda u týchto typov. Dobre. Tak za pár minút sa vám hlásim. Takže zvar mám takto opravený. A počkám teraz tak 8 hodín a potom spravím test. Tak zacvaknem čerpadlo. Táto z tejto strany musím, lebo tu máme kábel. Zapojíme do zásuvky. Mám tu opravené miesto a teraz sa pozrieme, či pôjdu bublinky.
Dobre, oprava sa podarila. Ďalej tu mám takýto malý bubón, ktorý budem musieť ešte opraviť. Tak, priečka je hotová, opravená a môže ďalej slúžiť posteľ. Mám ju zloženú a prichystanú na poslanie cez poštu alebo paketu.